Pekný deň, volám sa Dominika, ale väčšina z vás ma pozná ako pravú veštbu, ale založila som aj KAF Academy, kde sa zaoberáme aj kundalini aktiváciami a inými modalitami. A dnešnou takouto otázočkou, ktorú som dostala je, že ako vám kundalini aktivácie alebo také tie iné modality, ktoré sú založené napríklad na dotyku bodov na hlave alebo dotyku na tele, dokážu pomôcť lepšie manifestovať. Ak chápete manifestáciu, tak manifestácia je veľmi založená na vibráciách a frekvenciách. Keď máte v sebe veľmi veľa blokácií, to znamená, že veľmi veľa strachov, váš nervový systém je zaťažený tým, že neustále vás niečo ťaží, že to okolie sa k vám nesprávalo pekne. V tej minulosti ste mali nedostatok lásky, financií, mali ste tam zdravotné problémy a normálne môžete cítiť ako keby taký tlak až na svojom teličku. A práve tými modalitami, ktoré sa venujú tomu nervovému systému, ktorý je naozaj prepojený s tým teličkom, dokážete dať preč tieto blokácie a je to ako keby ste praskli nejakú starú škrupinu a vy sa viete vyliahnuť ako taká tá nová žiarivejšia osoba s vyššou frekvenciou. A keď ste vo vyššej frekvencii, to znamená v tej pozitívnejšej, kde nemáte tie strachy, smútky, hnev, ktorý vás tak sťahuje, tak vtedy tá manifestácia prebieha oveľa ľahšie. A väčšina ľudí si kazí tie manifestácie alebo taký ten prílev toho dobrého práve tým, že tomu blokujú tým svojim strachom. S tým svojim strachom, že keď niečo dobré príde, zase sa odohrá niečo zlé, ako to bolo v minulosti. A potom nevidia tie výsledky. A nemusia to robiť vedome, môžu si hovoriť afirmácie, môžu robiť nejaké rituáliky, aby zmenili tú svoju hlavu a to svoje preprogramovanie, ale keď to teličko má v sebe traumu, tak automaticky ide do toho zmrštenia sa, toho stuhnutia. Je to ako keď vidíte hada a zlaknete sa a hneď cítite taký ten strach. Alebo keď sa máte popáliť ohňom, hneď tá ruka tak odskočí, lebo cítite, že páli. Takže vy tým, že upokojíte ten nervový systém, tým, že dáte preč tieto vrstvy, ktoré ste si dali na seba, alebo ktoré vám dalo to okolie, aby ste sa nesprávali tak, ako je vaša prirodzenosť, tak tým sa zmení tá vaša vibrácia a viete si priťahovať to, čo vám prináša šťastie. A áno, viete si manifestovať veci aj bez tej svojej vibrácii alebo frekvencii, ktorá je tá prvotná, s ktorou ste sa narodili. Ale to vidíte potom, že tie manifestácie sa vám plnia, ale vy sa necítite byť šťastnými. Lebo viete si manifestovať aj to, že manifestujete hlavou a takou silou. A to sú presne tie želania, že si splníte veľa nehnuteľností, máte auto, máte krásneho partnera alebo tak, ale vnútorne cítite tú prázdnotu a to je proste tým, že tá vaša hlava manifestovala nie to srdce a to srdce je ešte blokovanými takými nánosmi, čo by ste mali spraviť, čo vás spraví šťastným, čo vám formovalo to okolie a vaše traumy. Budem veľmi rada, keď mi do komentára napíšete, či s vami toto rozprávanie rezonovalo, prihlásite sa na odber a poprípade mi napíšte, že o čom by mal byť ďalšie videjko. Majte krásny deň.